Čauky mňauky z Evias Myšík a dnes je veľmi krásny slnečný deň. Ja som si tak povedal, že spravím vám opäť jeden real life z Bratislavskou šachovou akadémiou, aj keď ten môj život sa tak prelína cez rôzne veci, pretože dneska nás čaká veľmi, veľmi pekná vec. Ideme totižto odovzdať ceny na školy, ktoré vyhrali majstrovstvo Bratislavského kraja v online súťaži družstiev v šachu. A tak sme sa dohodli v rámci organizačného tímu, že tieto ceny, teda nejaké diplomy, medaile a pohárej neodovzdáme, teda nepošleme poštou, ale budeme sa snažiť skontaktovať každú pani riaditeľku a odovzdať tieto veci osobne. Idem práve na tieto školy, verím, že sa mi tam podarí stretnúť s pani riaditeľkami. Veľmi sa na to teším, idem na jednu školu, kde som aj sám chodil vlastne na základnú, je to spojená škola, teda aj gymnázium so základnou školou, takže tam sa veľmi, veľmi teším. Uvidíme, čo sa nám podarí spraviť. Potom si spravíme zastávku v šachovom obchode, nakoľko dneska mám službu a teda budem baliť nejaké objednávky, posielať ich, vybavovať e-maily. Takisto čakáme aj zasielku z Čiech, teda mal by to ísť kamión alebo nejaký kurier s vecami. No a po obede by som veľmi rád vám ukázal možno také zákulisie, rád by som natočil zo pár videí na YouTube. Už niekedy som aj tak rozmýšľal, že fúha, že mám toho dosť, ale vďaka vašim aj komentárom a takým povzbudivým slovám sa vždy teším a mám kopec potom aj nápadov, ktoré mi nechávate v komentároch, že čo by sa dalo ešte natočiť, čo by sa dalo ešte spraviť, to je super. No a večer mám potom ešte ďalšiu poradu. Tých vecí je pomerne veľa, ja sa budem snažiť spraviť taký priebeh alebo prestrih toho celého dňa, ale každopádne sa teším, že tento deň strávime spoločne spolu. No a poďme sa teda spolu na to pozrieť na real life. Inak počas rána som mal vlastne prvý tréning, väčšinou mám tak, že do obeda alebo z rána okolo 8, 7, 8, 9. trénujem individuálne, lebo aj dospelí majú záujem o šachové tréningy. A teraz práve rozmýšľam aj s Dušanom Švarcom, ktorého poznáte, môžem to prezradiť, možno sa to podarí, možno sa to nepodarí. Zvažujeme taký tréningový program pre dospelých, čo by mohlo byť celkom zaujímavé. No a v obedných časoch potom sú to hlavne deti. Tu je tá taška, alebo dve tašky, lebo pôjdeme na dve školy, na Greslingovú a Novohradskú. Greslingová, inak teda oni vyhrali tie majstrovstvá, Novohradská bola myslím druhá. Takže veľmi silné tieto školy sú v Bratislave a možno aj vy, čo sledujete toto video, tak na tie školy ste buď chodili, alebo ich poznáte. No a tuto pred nami je vlastne už pošta. Dosť ľudí tu aj čaká, ale my sadáme do auta. Pripravujeme ešte teda, keď dneska máme taký deň, tak trošku vám porozprávam. Pripravujeme jeden zaujímavý turnaj, alebo bude to taká séria turnajov, ale chceme spraviť úplne, úplne iný koncept, kde by vlastne boli rôzne, poviem tak, že výkonnostné skupiny, nakoľko častokrát vlastne v tých turnajoch, povedzme, tí slabší hráči si nezahrajú so silnejšími, lebo tí silní ich hneď porazia a zase tých silných to potom nebaví. Takže chceme spraviť taký koncept, ako keby niečo koncept turnaj, to už tie propozície sú v zásade na spadnutie, už to ladíme asi 3 týždne. A to sa inak veľmi teším, lebo ma oslovil s týmto Jonatan Pavelka alebo Jonky, ktorý sa na to podujme a bude, dúfam, že riaditeľovať toto podujatie. Taktiež dneska je posledný termín a chceme sa v rámci šachového klubu Doprastáv uchádzať o organizáciu majstrovstiev Slovenska družstiev základných škôl. Takže to bude tiež celkom zaujímavá challenge, lebo paradoxne niekto by si povedal, že tie onlineové turnaje, že je to jednoduchšie zorganizovať ako klasický turnaj. Áno, pokiaľ spravíme si nejaký, že turnaj, kde nastavím iba tempo, príde tam kto chce, jak chce, čo chce a hraje sa, tak v zásade áno. Ale pokiaľ je to trošku akože to má mať nejakú myšlienku, nejakú organizáciu, možno spadla mi kamera,
Pokiaľ to má mať nejakú myšlienku, organizáciu, možno nejakú, nejaké ocenenia, nejaký cenový fond, tak už to nie je také úplne jednoduché. Samozrejme, riešime tam aj veci ohľadom anti-cheatingov a všetkých týchto záležitostí. Takže dá to dokopy. Dokonca by som povedal, že môže byť aj náročnejšie ako klasický turnaj, kde v podstate, keď si dohodnem, ja neviem, priestory, tak sú dohodnuté, môžem s tým počítať, nemusím ďalej nič riešiť. Tí ľudia mi tam vlastne sami ako keby dojdú. Áno, tá organizácia je možno trošku náročnejšia počas toho turnaja, kde vlastne musím manažovať celý ten tím, celú tú organizáciu, aby to prebehlo, aby všetci vedeli, kde majú sedieť a tak ďalej a tak ďalej. Na tom online je to v podstate opačné, že ten turnaj, keď sa už spustí, tak on beží sám, v vodzovkách sám, hej, vy už v zásade s tým veľa toho nespravíte, ale zase tá príprava, tá organizácia, tak tam sa strácajú, alebo do toho treba človek, aby človek investoval extrémne množstvo času. No ale ešte, keď vás tu mám, tak mám perfektnú životovku I Love Chess, nájdete v šachovom obchode, pozdravujem naše merchové oddelenie, ktoré fakt zamakalo, a také prvé lastovičky, ktoré dali von ešte v októbri 2020, boli super, lebo bolo to úplne že nové veci, by som povedal také, že šachové, čo vôbec vznikli. Ale predsa len mal som, a nie len ja, ale aj ľudia vlastne z týmu šachového obchodu mali zopár, poviem tak, že pripomienok k nejakým technikáliám a tie sa podarili teda. Dievčatám z merčového oddelenia, ktorých je celkovo 5, pozdravujem vás, babi, sa podarilo vychytať. A táto šiltup je fakt, že super, tutti frutti. No, to som odbočil. Chcel som sa vás pýtať, že ja teda šoferujem v aute, ale že to je jedno. Akú hudbu počúvate? Ja mám teda strašne rád, to asi kto ma trochu pozná, tak viete. Hip-hop alebo rap, som obehnúť cyklistu, to musím veľmi opatrne. A môžeme si spolu zarepovať, keď teda počujete, za chvíľu začne. No a keď sme začali s tými love songami, tak ešte jeden z Petržalky. Petržalky, priatelia, odtiaľ pochádzam a toto je ono, Lúza. Škoda, ale chlapci sú stále aktívni a makajú. Tak to má byť. Povedz, kto je z Petržalky, povedz, kto je v stade. Lúza, naše sídlisko je známe. Povedz, kto je počal, povedz, kto je stavý. Všetci my vás máme, všetci každý. A toto je ten beat, ktorý som hľadal. Kráčam ulicou, vraždí sám a nikto nevie, čo mi je. Hovoria ľudia, no taký, jak predtým, ja som taký, čo s vami je. Chcete odo mňa, každý niečo iné, každý uči, na čo vráti sa mne. Dávam vám všetko, náspoň dostávam málo, som koriač, mám to. OK, chlapci a dievčatá, dospievali sme, doepovali sme, ako sa hovorí. Ideme na Esslingovú, už sa tu nachádzame. Sám som zvedavý, nebol som na tejto škole ešte nikdy, vnútri je to vlastne gymnázium, alebo 8-ročné gymnázium, na základnej škole som bol, tam sa poznám aj s mojej riaditeľkou, tu som nebol, uvidíme, čo nám povedia, poďme to vyskúšať. Nachádzame sa pred gymnázium Esslingová, je to v podstate úplne v strede mesta. Tu máme hlavný vchod, teda predpokladám, že toto bude ono. Áno, gymnázium Esslingová 18, ideme dovnútra, skúsime šťastie. Odozdali sme medaile a diplomy pani riaditeľke na gymnáziu Esslingová, inak veľmi pekné chodby, tu majú také vysoké a bola teda nadšená z toho, že ich žiakom sa tak darilo, tak samozrejme, pani riaditeľke by sa nepáčilo, keby sa im darilo. No a ideme teraz na spojenú školu Novohradskú, ktorá je teda mojou takou srdcovkou tým, že som tam aj chodil a je moja mama tam vlastne učila. No a tam sa aj zmenila pani riaditeľka a zhodou okolností je to dcera bývalej alebo predchádzajúcej pani riaditeľky. Tak no a ešte teda prezradím, uvidíme, či tam bude, či ju zastihneme.
jej brat vlastne tiež hráva šachy, ale už teda dlho, dlho nie, lebo je v zahraničí, ale veľmi silný šachista to tiež po. Ja ukážem vám, takto to vyzerá zvonku. No takýto pekný výhľad tu je. A takže ideme. Išli sme pred základnú školu alebo spojenú školu Novohradskú alebo základná škola Košická, spojená škola Novohradská. A prečo mám aj túto školu rád a ako som chodieval do školy, to vám ukážem v tejto chvíli, lebo tento plot som preskakoval nespočet krát. Vyskúšam si to teraz znova. Mierne meškáme, už zvonilo, ale máme tu nachystanú krát. Po úspešnom preskočení plotu sa blížime cez školský dvor, ktorý inak krásne vynovili priamo do školy. Tu v tejto taske máme medaile, diplomy a ideme ich odovzdať pani riaditeľke, zagratulovať jej škole a hlavne teda žiakom k perfektnému výsledku. Dúfam, že nás pustia do školy. Na Novohradskej majú toľkoto pohárov. Prešli sme veľmi ťažkou kontrolou, pretože musel som si nasadiť respirátor, umyť ruky, napísať údaje o sebe, predložiť test, takže všetko to dodržujú tak, ako má byť. Ideme ešte o jedno poschodie vyššie, lebo že vraj mi povedal pán vrátnik, že na škole sa... Ťahne, to je vlastne prepojenie na základnú školu. Všetko je odovzdané, s pani riaditeľkou sme sa veľmi dobre porozprávali. Je to inak veľmi ťažké na tejto škole, neviem, cez 500 detí, hovorila, že majú aktuálne 3 deti v škole, čo asi sú teda detská rodičov tých ľudí z prvej línii, ako o tom počúvame v médiách. Teda tá situácia, že extrémne ťažká, len takú pikošku poviem, čo mi hovorila. 80% práce a času venuje tomu, že musí odpovedať na rozúrené maily rodičov, že prečo neotvorila školu a podobne. Ja rozumiem, ak toto aj sledujete rodičia, že asi tá situácia nie je najlepšia a ste aj častokrát z toho na prášky, ale jednoducho tí škola musia jednak dodržiava tie nariadenia, ktoré sú z vlády a z ministerstva školstva. A ďalšia vec je tá, že sú častokrát tie nariadenia vlastne vychádzajú od zriadovateľov a vlastne školy ich iba vykonávajú. No a je to taký kolotoč alebo kruh, z ktorého veľmi ťažko nachádzať východisko. Ale verte tomu, že pokiaľ by mohla, alebo mohli už pani učiteľky a pani riaditeľky otvoriť školy, tak by to veľmi radi spravili. A keď ich neotvárajú, tak to žiaľ nie je preto, že by nechceli alebo z nejakej ich ľubovôle, ale jednoducho preto, že to žiaľ Bohu ešte stále nie je možné, ale všetci veríme v dobré, v lepšiu budúcnosť a ja tiež verím, že čo chvíľa alebo čo skoro to bude veľmi, veľmi dobré. OK, priatelia, máme 11 hodín a presunieme sa teraz do šachového obchodu, kde spravíme zase nejakú paperwork a zabalím objednávky, počkám na kuriéra a tak uvidíme, čo nám život prinesie. Bol som v Lidli nakúpiť ešte niečo, aspoň aby sa človek najedol a ideme do šachového obchodu, do ktorého
vás srdečne pozývam, lebo tam ešte v zásade sme takto spoločne neboli. To musíme prejsť cez rampu, ktorý nás pustí. Snímanie z pozetky. Ideme na parádu. Dnes mám inak veľmi dobrú náladu. Jednak je krásne počasie. Je síce asi 5 stupňov, ale svieti slnko, je naozaj že krásne, krásne. To človeka hneď tak ako keby pozbudí. Ale zároveň sa teším, lebo mal som pondelok, utorok som mal tréningy s deckami. Vlastne minulý týždeň boli prázdniny jarné. A tréningy boli úplne že úžasné. Úplne, myslím, 100% na účasť bola. A tak to sa z toho vždycky teším, keď tréning dopadne dobre. Inak je to halus, lebo vlastne tých tréningov mám fakt, že veľa. V podstate, že každý týždeň tých skupín je asi 12. Ale vždy to proste tak prežívam, že na každej tej jednej hodine mi proste extrémne záleží a vždy to tak mám z toho radosť jednoducho, keď to vyjde. A ten týždeň zatiaľ teda, čo boli všetky tréningy, tak vyšli perfektne, z toho sa veľmi teším. No a zajtra by som sa chcel ísť trochu bicyklovať, má byť pekne, má byť síce stále chladno, ale treba sa aj hýbať, priatelia, napriek tomu, že je lockdown, samozrejme, treba zostať v okrese, aspoň tak sú aktuálne nariadenia, ale dá sa, pokiaľ je pekne, treba sa trošku aspoň nejak hýbať, lebo od decembra som akože nič nerobil. Tak dúfam, že sa tu trošku nákopnem. Schválne napíšte mi do komentáru, aký je váš obľúbený fyzický šport, okrem teda šachu, čo sa dá považovať s nejakým prižmurením oka za fyzický šport, ale samozrejme s veľmi veľkým prižmurením oka. No a prepne teraz kameru ukážem, ako vlastne prichádzam k šachovému obchodu. Už priateľe, prichádzame k šachovému obchodu, na prvej strane sa vlastne nachádza. Zaparkujem. Asi ja tu cudnem, alebo sa tam otočím. Budete tu pádom aj lepšie vidieť a bude sa potom aj lepšie ako keby odtiaľto vyjde naspäť. Ale čo sa veľmi teším, z týchto priestorov, teraz to vlastne vidíte na rohu, aké je to super presklené, takže máme tam taký výhľad v budúcnosti, tam chceme spraviť nejakú možno kaviareň šachovú a tak, ale to samozrejme predbiehame veľmi, veľmi ďaleko a dopredu. Priatelia, veľmi rýchlo to ubehlo v šachovom obchode. Boli sme tu v podstate asi skoro 2-2,5 hodinky. Doniesol nám krásne nové veci, krásne nové šachy, krásne nové spoločenské hry, zabalili sme objednávky. Dokonca medzi časom, ako som tu bol, mi volala jedna pani, objednala si krásne drevené šachy a prišla si ich osobne vyzdvihnúť, za čo som jej jednak poblahoželal a privítal ju, pretože vlastne bola v našich priestoroch úplne prvá ako zákaznička, ktorá si prišla vyzdvihnúť veci, takže aj takáto možnosť. Samozrejme, ak máte cestu okolo a sa dohodneme, budeme úplne radi, keď sa zastavíte u nás a my vám veci dáme osobne. Ja som mal dneska tu čest, keďže mám službu, že som jej to mohol ako prvému zákazníkovi u nás odovzdať. No a v tejto chvíli vlastne máme zabalené objednávky, ktoré vezmeme na poštu, pošleme ich. Pôjdem sa asi naobedovať a potom vlastne doma ešte by sme mali točiť videá, robiť nejaké ďalšie veci pre šachovú akadémiu. Strašne rýchlo ten deň ubieha. Neviem ako vám, ale mne teda rozhodne áno. Takže balíme švestky a pokračujeme ďalej. Konečne doma, idem sa naobedovať. Vyrazil som asi okolo 10. na cesty a teraz sa pozerám na hodinke po tretí. A teším sa, veľa vecí sa podarilo stihnúť a vybaviť. Čo trošku sa nepodarilo je to, že jeden balík mi nezobrali na pošte, lebo mal cez 10 kg. Pán si objednal 21 šachových knížiek, no a jednoducho malo to viac ako 10 kg, takže musím to inak označiť, iba aby mu to došlo. No ale čo sa teším je, že došiel nám kurier, uniesol nové šachy od českej firmy Piatník. Veľmi pekné, tu ich mám, lebo ich pôjdem aj fotiť, ukážem vám ich. Tu sú. No a aj šachový tréner sa musí občas naobedovať, tu mám šachovnicu. Polievka, mandarinka, áno. Pozrieme sa, čo máme
tejto šarovnej chrabičky akože umé. Nejaké kuracie stiehna zo zemiakmi. Dobre. Priatelia, želám vám dobrú chuť. Za chvíľu sa pozrieme, ako točíme video. Už sa na to veľmi teším. A strašne dobre som sa najedol. Máme už 14. Idem teraz natočiť jedno video na tému what kind of chess personality you are or are you. Našiel som taký zaujímavý quiz. Ešte som ho nerobil, takže budem to nahrávať ako úplne že na prvú, premiéra. No a potom budem musieť ešte opäť ísť naspäť do šachového obchodu, niečo vybaviť, budem musieť prepísať alebo doplniť nejaké podmienky ku konkursu, ktorý sme podávali na majstrovstvá Slovenska online. A veľa vecí ešte, budem tu ťukať, dopísať toto na maily. No a večer ma čaká ešte porada s kolegami zase z firmy. Takže tak, to je celkom akože nabitý program, ale jedna taká pikoška, volalo mi číslo, teda neznáme, s Mirosom a chlapec tam bol, Dominik. Snažím sa deti trošku akože na tých tréningoch motivovať, pretože predsa mám za nejakú hodinu tréningu, im tie šachové kombinácie človek nenalej do hlavy. A pokiaľ tie deti budú namotivované, tak ja som presvedčený, že vlastne sa oni budú tým pádom sami chcieť zlepšovať, si hľadať tú cestu. A taká rovnosť, ale vždycky povedme na konci tréningu, im niekedy zvykne si hrať, že kvíz. No a Dominik bol taký zlatý, že mi volal, že pán tréner, že mám nachystané, ale že na e-mail vám to mám poslať, že či môžem na tým dávať na onem. Tak si to teším, som zvedavý, že čo mu pošlo, no a detská bude na to dať jeho skupine, budúci týždeň kvíz. Dobre, ja si vlastne pustím nahrávanie, aby ste aj videli, ako to vyzerá. No vyzerá to takto, je to v štúdiu, teraz sa píše to riadami, ale aby ste aj videli, že reálne posedím, reálne nahrám to video, tak ako ho potom vlastne aj teraz sledujete na YouTube. V tejto chvíli ideme nahrávať video, vypnite si svoje mobilné telefóny, dajte si na letový režim a ja zapínam nahrávanie. What kind of chess player are you? To bude v angličtine. No, bude to ťažké. Čauky, mňauky, zdraví vás Myši. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnešnom zaujímavom videu, pretože pozrieme si, aká som šachová, aký som typ šachového hráča, alebo po anglicky, what kind of chess player are you? Priatelia, nahrávanie máme za sebou. Dneska to išlo ako po masle, na prvú, ako vždycky. No a idem teda v tejto chvíli odpovedať na e-maily, ktorých sa mi tu trošku nahromadilo, či už od mojich zverencov, rodičov, množstvo otázok, lebo samozrejme sme v non-stop procese, v živom procese. Chystám propozície viacerých podujatí, nielen to, čo som vám spomínal, tie komplexné podmienky, ale mám rozrobené aj ďalšie šachové podujatia, ktoré by sme chceli zrealizovať v spolupráci s rôznymi klubmi a s rôznymi šachistami, tak to poviem, to som nejako veľmi rád, že sa mi ozývajú aj z iných klubov, alebo proste aj ľudia, o ktorých by som si v živote nepovedal, že fúha, že chcú niečo zorganizovať a teda povedzme napíšu mi, že pomôcť, poradiť, ako to spraviť, alebo že či to nesprávame spoločne, takže to ja sa veľmi teším, pokiaľ vy máte nejaký nápad. Niečo zaujímavé, rád sa k tomu pridám, stačí, keď mi napíšete e-mail. No a prihlásim sa vám pri ďalšom vstupe z dnešného dňa. Aktuálne máme 15.39, takže ten deň naozaj uteká ako voda dole do neba. Priatelia, už je večer, je 7:30 a posledné veci som ešte vybavil v šachovom obchode. Bežím, aby som stihol ešte odoslať balíčky pre našich zákazníkov a o 8 máme ešte poradu, ale to už máme cez počítač cez Zoom. Ja som rád, že sme mohli byť dnešok spolu. Ten záver dňa bol taký menej produktívny, ale tak bolo veľa telefonátov, tak tie som musel vybavovať. A vybavil som, to je to dôležité, takže nie všetko sa stihne. Napokon nie sme šprinteri, ale maratónci, je to jednoducho dlhý beh, ktorý treba byť nachystaný každý deň a toto je to najdôležitejšie.
Ja som rád, že sme mohli byť spolu, že som vám zase mohol trošku ukázať, čo a ako robím a pracujem, aby ste videli alebo mali taký vhľad toho, ako celá tá organizácia nejak tak funguje. Vždycky je to nejaký fragment, ale verím, že čoskoro sa zase uvidíme pri Real Life Bratislavská šachová akadémia. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.